Vnitre hostila plastika Bratislavský Inter ZTS ten hrá v Mavom. Táto šanca Vidumského aj mnoho ďalších zostalo nevyužitých. Do prestávky boli iniciatívnejší hostia, ale ich snahu marila veľmi slabá koncovka. Takto zahodil Moravec. Plastika hrala nepresne, nerozhodne a Mentela neprekonal Mihok ani z tejto pozície. U od druhého polčasu patril ešte Interu ale festival nepremenených šancí pokračoval aj po úniku Vajsa. Domáci postupne hru vyrovnali a spresnili koncovku. V 50. minúte Mentel de Kíšu ešte stačil vyraziť. O osude zápasu sa napokon rozhodlo v priebehu dvoch minút. Najskôr de Kíš v 75. minúte po peknej akcii vsietil vedúci gól Plastiky. O minútu neskôr Krupčík v 16. fauloval prenikajúceho Moravčíka a z nariadenej jedenástky Gajdoš upravil na konečných 2-0.